Vítajte u ďalšieho videa. Dnešné videu si pozrieme miestne reštaurácie ceny. Vítajte u ďalšieho videa. Dneska som našiel krásnu reštauráciu s takýmto výhľadom na more. A ideme si dať nejaký ten obed. Pozrieme sa, čo tu majú. Reštaurácia sa nachádza kúsok od hotela a je hneď vlastne pri pláži, čiže je to ideálna poloha a ten výhľad ten je akože úžasný. My donesli menu. Pozrieme sa, čo tu majú. Takéto teplé nápoje, tu sú všetko aj cenníky písané. Určite si dám malé pivo, ochutnám ich nejaké miestne. Malé pivko stojí 3,20, veľké stojí 3,90, niektoré 4,20 ako ktoré. Ako tie ceny sú priateľné, skôr také ako u nás na Slovensku. Na to, že sme pri mori, ale ide mi na chuť nejaký ten sandwich. Určite tento index sandwich vyskúšam, ten je 7 € cena. A plus tu majú nejaké vína ceny, poháre, pizza. Napríklad čo stojí taká pizza margarita je za 10 €. Tuto majú potom nejaké špeciality rýb, 1 kg napríklad 70 €. No, idem si objednať a uvidíme. Niesol nám pivko a aj minerálka, no poďme ochutnať to pivo s týmto nádherným výhľadom. Som veľmi zvedavý na ich domáce piva. Pivko poďme ochutnať, čapované, malé. Akurát ani moc studené, vynikajúce čapované pivo. Som zvedavý na ten sendvič, ktorý za chvíľku bude tiež. Akurát mi donesli môj sendvič, no akože je to krásna veľká porcia. Hranolčeky, nejaké rajčiny, nejaká zeleň. Vyzerá, že je to plnené so syrom. No poďme to ochutnať. Prvé hranolky. Lumkavé, mäkké, dobre dosolené, akurát chuť. Vnútri je ten sendvič plnený nejaký dressing, syr, šampióny, šunka a hranolčeky k tomu. Sandwich jedený bol veľmi dobrý, ale bola to riadna porcia. Mal som čo robiť, aby som ju celú zjedol. Čas na pivko. Čiže dá sa v Čiernej Hore nájsť po 10 € na osobu, čiže dvakrát sandwich, 14 €, jeden sandwich za 7 €, voda 1,60 € a malé pivo stálo 3,20 €, čiže obed v Čiernej Hore na osobu po 10 € dá sa nájsť. No, dneska to vyzerá takto následovne. Pekný hamburger, hovädzí, prílohy, pečené zemiačiky, ranovky, tu nejaká rajčinka, zelené a druhé, na toto som veľmi zvedavý, to sú nejaké morské plody s toastovým chlebíkom, mušle. Pozerám, jak sa to má vlastne jesť, tam sú také nejaké drobné kúsky, citrón, je tam nejaká omačka k tomu alebo šťava z toho, no ideme to ochutnať a na konci to zhodnotíme aj s cenou a ešte zároveň aj takýto pekný výhľad na Jadranské more, no ale na tieto mušle som veľmi zvedavý. Plus ešte tento hovädzí hamburger. Tak poďme na to. Na tanieri veľa neviem ani ako sa to má jesť, tak to tu zoberieme na vidličku. Čo to je vo vnútri z toho? Takto. Mi to pripomína jak také šampióny. Slané. Dobre, treba vyskúšať aj takéto. Pepsi s citrónom alebo s pomarančom, no na záver takto. Bolo to dobré a potom sa pozrieme na cenu, koľko to všetko stálo. Čiže cena, voda 1,60 €, Pepsi 2,90 €, mušle stáli 13,50 a hamburger bol za 10 €, čiže dokopy 28 €. Ceny na to, že to bola primorská reštaurácia, sú vynikajúce a toto bolo také kratšie video, aj zároveň posledné z Čiernej Hory. A keď sa video ľúbil, budem rád za odber, like a komentáre. Keď má niekto otázky, kľudne nech napíšte komentáre. Rád odpoviem a takto ešte záverečný výhľad na more. Pri ďalšom videu sa vidíme zo Slovenska.